3, 2, 1. Odstartované, priateľe, patrne nám hrať do behu. A ja už sa vám kúrim, aby sme náhodou niekto nezdravoval. Neupoličnou pláne, ktorý trvá čas na čas štartovú cenu. Priateľe, do toho 5 alebo 10 km je ešte stále predvodný práve sú to toho svoj bej. Číslom 140 čas stále po 20 minút, čo je menej ako 4 minúty, ktoré som vlastne vyjadná. Bolo to ťažké, ale bolo to trvalo. 40 km.
grafikala na fotografia. A pevne verím, že vás na desiatke vidíme aj na sociálne a iné médiá za kategóriu ženy v nejvých 10 km. Juniori sú od 16 do 19 rokov a máme iba 19 rokov. Kategória žiakov zahrňa chalanov vo veku do 15 rokov. Potom váš potosk zaslúžia obi dvaja ešte jeden. Oni prechádzajú pomaly, ale isto. A vlastne, že to tu rýchlejšie, ale i skoro 20 rokov, keď budú druhé v tejto kategórii, tak potom. Ale opäť na stupne vyťazajú. Dobre, že mám tam horšia. A aj z toho, že s takýmito krásnymi dámami môžem zdiať jedno pôjde úprostný potlas ešte raz a prechádzame na kategóriu juniorov. Takže rozhľadá kúpa je prišla z nejaká nakúpeného centra, ktorá nebežať nebola, najmladšie. Takže tu je najmladšie umiestnené, pretože kategória žiačky je najnižšou kategóriou dievčat, čo sa týka vekusná. Áno, Robert je hráč. Uhľadná vedenia. Takže fotografia prechádzame s našim potoskom, pevne verím, na kategóriu veteráni 1, tak aspoň 2. Veď aj 12 hodina, ako hovorí ten francúzsky film, kategória na oceňovanie, kategória juniorov a kategória žiakov. V obidvoch kategóriách máme tretí najlepší čas vôbec v rámci dnešnej 5-kilometrovej súťaže. A po fotografiách prechádzame na